Vážení priatelia, po dlhšom zvažovaní dnes oznamujem kandidatúru na post starostu obce Čirť a taktiež kandidatúru za poslanca Prešovského samosprávneho kraja. V obidvoch prípadoch chcem kandidovať ako nezávislý kandidát, to znamená, že budem zbierať podpisy, keď budem zdravý a živý. Ako môžete vidieť, dnes sa vidíme pod Čergovom, pod Minčolom, kde je urobená cyklotrasa z x ďalších projektov, ktoré sa realizovali. Realizovali sa v okrese Stará Ľubovňa vlastne sociálne zariadenia, cesty, chodníky, školy, telocvične a ďalšie veci. V lete by som vás informoval, čo sa konkrétne zrealizovalo. V obci za koľko peňazí v premere obec Čirť čerpala 1 000 000 eur na rok a taktiež vás informovať o konkrétnych projektoch, ktoré sa zrealizovali v okrese Stará Ľubovňa a hlavne, čo sa bude robiť, aké sú naše plány v obci a taktiež v okrese Stará Ľubovňa. Ďakujem za pozornosť, zatiaľ toľko odo mňa. S pozdravom, Michal Didík. Čaute.